Dobrý deň, priatelia. Som výrobca drumble z Modry a pre začiatok by som vás chcel oboznámiť s drumbľou, že čo, ako to funguje, čo je vlastne drumbľa. No a tak by som začal hneď takou výukou, taká informačná výuka je to, by som vám ukázal. Takže drumbličku pre začiatok, takto ju chytíme do ruky, týmto spôsobom otvoríme zuby, pootvoríme zuby a priložíme ju týmito plôžkami, opreme o pootvorené zuby a brnkáme. Potom priložíme jemné pery. Toto musíme pre začiatok zvládnuť, aby nám drumbľa pekne znela. Takže ešte raz, uchopíme asi v troch bodoch, držíme pevne, priložíme na pootvorené zuby, nožička lamelky musí ísť smerom od nás. Tak ešte raz, pootvoríme zuby, medzera. Tak by mala drumbla pre začiatok znieť. Ale ak to bude takto, tak nezatrpnite a cvičte ďalej. Určite sa to naučíte. Tak, možno aj takto pôjde, ale vydržte, to sa poddá. Takže, keď už sme zvládli to prnkanie, pekne nám drumbla znie, môžeme pridávať rôzne la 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 cez drumbľu, la la la. Také zapískanie uličnické. Môžeme hláskovať a, i, i, o, u. Môžeme slova, vety. Dobrý deň, pozdravíme sa. Môžeme si zahrať, zabrnkať stupnicu. La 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 la. No, keď sme toto zvládli, pomaličky prejdeme na melódiu. A akú si dáme. Prší, prší. Vonku zrovna prší, takže sa nám aj hodí. Poznáme určite túto školkárskú pesničku všetci. Takže hráme dvomi spôsobmi. Vybrnkávame každý jeden takt. Priložíme drumbľu, prvý spôsob. Druhý spôsob, ja tomu hovorím tzv. Predýchávanie. Nie som muzikant, som výrobca, ale na tú drumbličku, čo si zvládam, tam jeden tak brnkneme a druhý dotiahneme dychom. Bez drumble. To už je skoro na hranici pískania. No a tie svoje drumbličky, vyrábam drumble už 40 rokov a tie drumble dokážem aj naladiť. Takže ladím obyčajne v tónoch C, predvediem. Ďalší tón D. Tón E. Tón F.
A nakoniec tón G. Cez rumbu sa môžeme aj nadýchnuť sa na rozzvučí. No a to sú tie moje kovové drumble, ktoré vyrábam z nerezu alebo z čiernej ocele. Ale ja som výrobca aj drumble, ktorá má drevený rámik a má vsadenú ocelovú lamelku. To mám zo slovenských pramenov a takto som ju zrealizoval. Predvediem